Dnes uvidíte. Bol som vyšetrovateľ paranormálnych javov, tzv. Lovec duchov. Intro! Čaute ľudia, zdravím vás pri tomto videu a dnes vám chcem vlastne povedať, že čo som robil pár rokov dozadu, čomu som sa venoval, niektorí to už viete. Bol som vyšetrovateľ paranormálnych javov, tzv. Lovec duchov. A chcem vám dneska ukázať moje nepodarené zábery, alebo zábery, keď som vystupoval medzi tými prvými razmi pred kamerou. Takže poďme si to pustiť. Mali sme skupinu, ktorá sa volá Ghost Evidence. A začínali sme ako prví na Slovensku, nazvime to tak, natáčať tieto veci na YouTube. V Spojených štátoch a v zahraničí je týchto skupín strašne veľa a v každom malom mestečku majú takúto skupinu, kde vyšetrujú paranormálne javy. No len na Slovensku to, Slovensko je zaostalé, však dobre vieme, že Slovensko je 30 rokov pozadu, takže... Aj v organizácii Spojených národov... Ha! Gej! Začali sme sa venovať týmto veciam, no čo ma k tomu dohnalo asi, že... Od malička ma fascinovali tieto veci a potom nejak tak asi 15 rokov, 14 som chodil po opustených budovách, teda fotil som opustené miesta, no. Nazýva sa to Urban Exploration a je to vlastne, je to skupinka ľudí, ktorá chodí po týchto opustených budovách za účelom len pozrieť, odfotiť, zdokumentovať a odísť tade. Nič tam neničiť, lebo veľakrát som sa stretol s tým, že títo ľudia sprejujú, ničia to tam, rozbijajú, pijú a neviem čo. Tak nie, to nie je tak. Je to čisto len navštívenie týchto opustených miest a kochanie sa vlastne tým, že ako tá budova za tie roky, ako chátra a je to také strašidelné a tak ďalej. No, takže poďme si pustiť môj prvý záber. Tento druhý záber je z nemocnice Zochovej, takzvanej, prezývanej ako aj nemocnica hrôzy. A nachádza sa v Bratislave. A predstavte si, že od členov skupiny som bol asi tak 200 metrov, sám na treťom poschodí, okolo pol druhej v noci. A ešte tam bola taká grafita, že je nemožné tu byť a nevšimnúť si, že on je tu s vami. Niečo v tom zmení. To je proste tá sranda na tom, že je to napísané na stene. Áno, ako vidíte, ešte raz vám to takto ukážem. A ozaj to proste, som tam bol asi 40 minút sám a to tá psychika už pracuje, že ten človek si už uvedomuje, že kokos, ozaj, keď to niečo také je, ty kokos, a uvidím to na kameru, tak fúha. Doteraz mám zimomriavky, keď si to len predstavím, že čo tam mohlo byť naozaj, alebo čo tam aj bolo, už by som tam nešiel, najbližší ešte rok asi. One eternity later. Takže čaute ľudia, akurát sa nachádzame v miestnosti, kde sa robili údajné satanistické rituály. Tento záber je z jednej opustenej budovy a bol som sám na podkroví. Som bol asi prvýkrát na kamere, taktože niekde na internete zviditeľnený a ozaj, že byť sám v noci a komunikovať vlastne s týmito javmi, tak... Chcem, aby sme išli preč. Ako sa voláš? Takže... Teraz som to akorát sám a... Fúha. Jo, celkom dobre som tam rozprával, tak, ale už teraz sa na tom smejím, lebo to je... Ozaj, koktál som tam, šušťal som tam a neviem čo. Takže tak, no. To bude k tomuto videu všetko a možno som vám prezradil, že čo za projekt chystám tento rok. Možno ste to tam už počuli. Projekt sa bude týkať tomu, čomu som sa venoval
tých 14-15 rokov, ako som spomínal, takže sa máte na čo tešiť. Ja vám prajem pekný deň, veľa duchov a majte sa krásne. Ahojte.